Pokračujeme tam, kde sme minule prestali. Na rade už je pripravené, chlapi sú pripravení tiež, takže môžeme spustiť ďalšiu vlnu ofenzívy. Pretože veľký priestor potrebuje veľa času na finálnu premenu. No a konečne, keď toto dokončíme celé, tak získa záhrada presne ten dizajn a presne ten vizuál, o aký nám ide, aký sme plánovali. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.